doriți ešte raz. Predstavujeme vám náš ďalší tovar. A čo počkajme? Priatelia, ďakujem vám za krátku. Takže je to tu. Už... Milí priatelia, pozdravujem vás veľmi pekne, samozrejme všetkých a znova, začneme znova. Ahojte všetci milí priatelia, prajem vám krásnu, výbornú pohodu, určite ste vo veľkej... Dobre. No poď. Ahojte, takže vidíme sa zajtra, keď nám niekto nezaznie. Priatelia, tak toto je Dom umenia v Košice. Už dnes lepšie. Milí priatelia, na mojom profile ešte 2 dní môžete súťažiť o... Dobre, poď ďalej. Krásne, šťastné a veselé prežitie najkrajších rokov. Na tomto profile prebieha súťaž o nový mobilný telefón a iné pekné, naozaj pekné. Dobrý deň, milí priatelia, pozdravujem vás. Chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za chvály a za pozitívne ohlasy na moju včerajšiu, ale no,